Dobrý deň a vítajte pri ďalšej videorecenzii z webu androidportal.sk. Moje meno je Lukáš Zachar a dnes sa pozrieme na dve zaujímavé aplikácie, ktoré vám síce s produktívnosťou nepomôžu, no o to viac vás zabavia. Prvou aplikáciou je Flight Radar 24. Ako už napovedá meno, ide o radar lietadiel z celého sveta. S touto aplikáciou sa dozviete, čo vám momentálne letí nad hlavou, alebo len jednoducho môžete sledovať, kedy aké lietadlo priletí alebo odletí. Dnes testujeme pro verziu, ktorá má pár funkcií navyše, ale hlavne neobsahuje tie škaredé reklamy. Okrem iného si vieme pozrieť informácie o danom lete, jeho trasu a obrázok lietadla. Lietadlá sa hýbu v reálnom čase a ako bonus si budeme môcť vyhľadať presne ten let, ktorý chceme. Jedna funkcia, ktorá ma celkom zaujala, je funkcia rozšírenej reality. To znamená, že stačí svoj telefón nasmerovať na oblohu, kde vidíte lietadlo a táto rozšírená realita vám vypíše, o aký let ide. Lety môžete sledovať tak ako v Európe, tak aj v Amerike a Ázii. Možno ste postreli, že noviny a Facebook zaplavilo plno fotiek z webového rozhrania tejto aplikácie, takže sledovať lietadla budete môcť aj pomocou vášho počítača. Druhú aplikáciu, ktorú by som vám dnes chcel ukázať, je Flipboard, čo je aplikácia, ktorá bola vyexportovaná z očakávaného Samsung Galaxy S3. Vývojárom z XDEA Developers sa im ju podarilo vybrať z SGS3 pred pár týždňami a vyzerá naozaj skvele. Ide o štýl aplikácie, kde si listujete medzi rôznymi článkami, či už zahraničnými alebo slovenskými. Pridať si môžete aj Twitter streama alebo Facebook streama, to znamená, že prehľad budete mať skutočne o všetkom. Celé to zakončuje naozaj príjemný dizajn, ktorý aj napriek môjmu skeptickému prístupu skutočne funguje. Jedna z mála chýb, ktorá mi na tejto aplikácii celkom prekáže, je absencia diakritiky, ktorá vôbec nie je vyriešená. Namiesto nej sa vám zobrazia štvorčeky, čo je v 21. storočí absolútne nemysliteľné. Ide však rozhodne o zaujímavejší spôsob prezerania pekných článkov a rôznych streamov, za čo Samsungu ďakujeme, no treba podotknúť, že Google takúto aplikáciu už má dlhšie a nie je to teda nič nové ani prevratné. Odo mňa je to na dnes všetko, ak máte otázky, tak nám zanechajte koment a nezabudnite si nás zaradiť do odberov a dať nám like.